Tvoja chrbtica sa zhoršuje, keď si unavený, znepokojený, nahnevaný alebo v strese. Nie je to len vo tvojej hlave. Má to svoje vysvetlenie. A v tomto videu, okrem toho, že ľahko pochopíš, prečo sa to deje, sa naučíš aj cviky, ktoré môžu túto bolesť zmierniť doma a oveľa rýchlejšie ako lieky. Najlepšie na tom je, že nemusíš byť mladý, štíhly ani veľmi ohybný, aby si mohol tieto cviky robiť a okamžite pocítil úľavu. Bakuni. Stres a starosti zhoršujú našu bolesť dvoma spôsobmi. Prvý je ten, že v tých ťažších stresujúcich dňoch, keď sme nahnevaní, náš mozog je citlivejší. Je to akoby nervy zosilňovali intenzitu bolesti. Druhá vec, ktorá sa deje, je, že svaly sa stávajú napätejšími. To spôsobuje, že tvoja chrbtica je viac zablokovaná, napätá a stuhnutá a zvyšuje sa tlak na platničky a kĺby. Teraz to budeme robiť krok za krokom. Sú to cviky, ktoré zlepšia nervy a svaly v troch dôležitých bodoch našej chrbtice. Myslím, že ten motocykel je počuť na nahrávke. A začneme od vrchu, od oblasti medzi hlavou a krkom. Je to dôležitá oblasť, pretože odtiaľ v odzovkách vznikajú svaly, ktoré zostupujú chrbtici, ale je to aj oblasť, ktorou prechádza blúdivý nerv, dôležitý nerv pre uvoľnenie tela. Budeme používať palce, brúška palcov. Budeš robiť malé pohyby, pozri, začínajúc tu, na úrovni ucha, akoby pod hlavou, pod kosťou hlavy, pod lebkou. Pokračuj, pozri. Až do stredu a urob to isté na druhej strane. Budeš robiť pomalé pohyby, je to povrchová masáž, ktorá sa postupne prehlbuje. Budeš cítiť, že toto napätie sa bude zmenšovať, masáž bude jednoduchšia a bude to mäkšie, jemnejšie. Toto je to, čo zvyčajne cítime, keď sa tieto svaly uvoľnia. Ak je tam nejaký bolestivejší bod, jednoducho znížiš tlak, prídeš k tomu bolestivému bodu, použiješ menej sily a potom opäť prehlbíš dotyk. Má to byť pohodlné od začiatku až do konca. Tento pohyb budeš opakovať rytmicky, bez náhlenia, počas 1 minúty. Mne sa to veľmi páčilo. Ďalšie cvičenie bude pôsobiť v strede chrbtice, na sval nazývaný bránica. Okrem uvoľnenia tohto svalu si upokojíme aj dýchanie. Urobíme akýsi celkový relax, emocionálnu reguláciu. Ľahnete si tak, aby vám to bolo čo najpohodlnejšie. Môžete použiť vankúš podľa potreby, nechať nohy pokrčené a položené na vankúši. Priložite dlaň na pokožku do stredu hrudníka. Dobre? Ja to urobím tu pod košelou, pretože napokon nechcem sa až tak veľmi odhalovať, len preto, že nemám kam dať mikrofón. Druhú ruku nechám tu na vrchu, aby ste to mohli sledovať. Ale predstavte si, že obe ruky sú tu prilepené na pokožke hrudníka, dobre? Dostanete uvoľnený a začnete robiť krúžky, pozrite sa. Ťaháte pokožku všetkými smermi, pričom robíte tento väčší kruh. Ako len dokážete, pomaly a uvoľnene, aby ste si pomohli. Budeme to sprevádzať dýchaním. Využite hlavne chvíľu, keď vydychujete. Využite túto vlnu uvoľnenia. Urobíte to bez náhlenia, bez nátlaku. Udržiavajte maximálne pomalé tempo. Najpomalšie, aké dokážete. 10 krát na jednu stranu a potom 10 krát na druhú stranu. Takto, je to ešte lepšie. Koniec chrbtice je ďalšia dôležitá časť, na ktorej musíme pracovať. Poprvé preto, že ju podopiera, je oporou celej chrbtice. Po druhé, z tejto oblasti vychádzajú ďalšie nervy parasympatického nervového systému. Tie nervy, ktoré spomalujú rytmus nášho tela a dokonca nás akoby pripravujú na spánok. Budeme robiť túto masáž, toto cvičenie pomocou týchto hánok, dobre? Urobíš to takto, vytvoríš akési písmeno V a položíš ruky približne vo výške opasku tu vzadu, dobre? Keď sa tu dotkneš,
Táto oblasť bude presne opretá o krížovú kosť, takže si túto pozíciu udrž. Ľahneš si na ruky, nechaj ma len odstrániť tento vankúš, pretože budeme musieť pohybovať nohami, dobre? Ľahni si pomaly a nájdi si uvoľnenú polohu. V tejto polohe jednoducho necháš nohy, kolená padať na jednu a na druhú stranu. Rob tento pohyb tam a späť, pokiaľ ti to nebude nepríjemné, dobre? Udržuj príjemné tempo a snaž sa uvoľniť. Ak to zvládneš, môžeš nechať kolena spadnúť až dole, tak aby sa dotýkali matraca alebo pohovky podľa toho, kde práve si. Dôležité je robiť tento pohyb v uvoľnenom tempe a len do tej miery, ako je to pre teba pohodlné. Toto urobíš 10 krát na každú stranu. Ak stratíš prehľad, nemusíš sa tým trápiť. Pokračuj, kým budeš cítiť potrebu, kým ti to bude príjemné, kým budeš cítiť, že tvoje telo ešte potrebuje tento pohyb, toto príjemné hojdanie. Pokračuj ďalej. Ale sú ľudia, ktorí potrebujú presný počet opakovaní, takže urobíš to 10 krát. Potom si necháme ruky v rovnakej polohe. Ak budeš potrebovať, môžeš ruky na chvíľu zložiť a trochu si oddychnúť. A potom budeme robiť pohyb s každou nohou. Pozri sa. Natiahni nohu a vráť ju späť. Pocítiš pohyb tam, kde máš chrbticu podopretú rukou. Pohyb prebieha v sakroiliakálnom klbe a siaha až po krížovú kosť. Presne tak, rob to tiež bez ponáhľania, rovnako len pokiaľ je to pohodlné, aby to nespôsobovalo bolesť ani nepohodlie a v príjemnom tempe pre. Môžeš to robiť rýchlejšie alebo pomalšie, ako to robím ja tu teraz. Tu spájame cvičenie na mobilizáciu týchto dôležitých kĺbov s masážou tejto oblasti. A práve to spôsobí tento efekt. Dostať sa k tým nervom, ktoré spôsobujú toto uvoľnenie tela. Je normálne, že na konci cvičenia pocítite ospalosť, takú malú únavu. Je to znak, že sme aktivovali tie správne svaly. Teda nie svaly, ale nervy. Okrem stresu zvyšuje citlivosť aj zlý spánok. Spôsobuje, že cítime viac bolesti. Existuje dvojminútová rutina na odstránenie všetkého napätia nahromadeného počas dňa v chrbtici a zároveň pomáha lepšie spať. Túto rutinu učím v tomto videu. Stačí kliknúť sem na obrazovku. Ak ste uvoľnenejší a máte uvoľnenejšiu chrbticu, pošlite toto video niekomu, kto to potrebuje. Niekomu, kto je v strese, má bolesti chrbta alebo problémy s chrbticou. To je všetko, čo žiadam. Poďme šíriť túto reťaz dobra ďalej. Ja sa s vami lúčim. Veľké objatie a dovidenia na budúce. Bolo to rýchle, dnes je svet dobrý, Sebastián.